Občiansky aj vodický preukaz už budeme mať v mobilných telefónoch. Aj o tom budú správy. Dobrý večer. Na Dukle a vo Svidníku si pripomenuli 80. výročie Karpatsko-Duklianskej operácie. Celoštátnou spomienkou na 6. október 1944 si uctili obete padlých vojakov. Tento pamätný deň bol spätý so začiatkom oslobodzovacích bojov na území Slovenska. Pozrime sa teraz do histórie, aby sme priblížili priebeh Karpatsko-Duklianskej operácie. Tá mala pomôcť Slovenskému národnému povstaniu. Práve 6. októbra sa vojakom Československého armádneho zboru podarilo prekročiť štátnu hranicu na Dukle. Do histórie vošla ako jedna z najväčších horských bitiek druhej svetovej vojny. Premiér Robert Fico plánuje v súvislosti s 80. výročím víťazstva nad fašizmom a konca druhej svetovej vojny navštíviť Moskvu. Označil to za prejav úcty a rešpektu pre vtedajších osloboditeľov. Podľa opozície to v aktuálnej situácii v kontexte vojny na Ukrajine nie je vhodné. Vláda schválí návrh štátneho rozpočtu na rok 2025 na mimoriadnom zasadnutí. V noci ulovili 2 medvede, jedného z nich blízko včerajšieho smrteľného útoku na hubára pri obci Hybe na Liptove. V okresoch Liptovský Mikuláš a Brezno vyhlásili mimoriadnu situáciu. Na budúci týždeň zasadne krízový štáb. Zúčastnia sa na ňom užívatelia poľovných revírov, zástupcovia samosprávy aj štátnej správy. V Košiciach oslávili 100 rokov najväčšieho bežeckého podujatia. Medzinárodný maratón mieru je najstarší v Európe a druhý najstarší na svete. Prvýkrát bol v roku 1924. Dnes 101. krát sa na štart postavili športovci a rekreační bežci zo 64 krajín sveta. Včera o 23. hodine pristal na Slovensku ďalší vládny špeciál, keďže je Libanon najmenej 24 obetí a 93 zranených si vyžiadal izraelský nálet na mešitu v centrálnej časti pásma Gazy. Informovala o tom agentúra Reuters s odvolaním sa na palestínsku agentúru Wafa. Podľa izraelskej armády útok smeroval na baštu palestínskeho radikálneho hnutia Hamas. Izraelská armáda v noci opäť útočila na južné predmestie libanonského Bejrútu. Republikánsky prezidentský kandidát Donald Trump sa vrátil mesiac pred voľbami na miesto, kde 13. júla prežil pokus o atentát. Pri incidente zahynuli 2 ľudia, vrátane útočníka. Donald Trump mal poranené ucho. Muža, ktorého atentátnik náhodou zastrelil, si na predvolebnom mítingu v meste Butler v Pensylvánii uctili minútou ticha. Od budúceho roka budeme používať tzv. Elektronickú peňaženku. Schválila to vláda. Ministerstvo vnútra vyvíja aplikáciu, ktorá bude slúžiť ako občiansky a vodický preukaz. Nový systém má byť rovnako bezpečný ako používanie fyzického dokladu. Zákony mieria do parlamentu. Digitálni seniori sú späť. Ministerstvo investícií a informatizácie opäť spustilo tento komunitný projekt. Seniori musia absolvovať školenia a potom dostanú tablety s dátovými balíkmi. Opozičná strana Za ľudí kritizuje ministra Richarda Rašiho. Tvrdí, že si z projektu urobil obchod pre jednoosobovú firmu. Minister to odmieta. Jednota dôchodcov má k projektu výhrady. Asi 78 000 živnostníkov dostane v októbri vyrozumenie, či im zaniklo. V Banskej Bystrici odhalili nelegálnu herňu. Od mája platí v meste zákaz hazardu. Hracie automaty a pokrojové stoly zaistili v priestoroch bývalej herne, ktorej skončila licencia. Podľa úradu, ktorý reguluje hazard, nelegálne herne väčšinou pribúdajú vo väčších mestách. Pozývanie hostí na besedy so žiakmi na základnej školy budú v Nitre posudzovať prísnejšie. Radnica chce predísť riziku šírenia dezinformácií. Poukazuje na nedávny prípad, keď súčasťou stretnutia detí s vojnovým veteránom bola aj vopred neohlásená výstava. Podľa platformy Nie v našom meste mala znaky politickej propagandy. Obce nemusia platiť pokuty za nájomné byty. Udelil ich Úrad pre verejné obstarávanie, keď si zaobstarali kompletnú výstavbu. Zákon sa medzičasom zmenil tak, že súťaž neexistujúcej veci bola protizákonná a tak dostali sankcie. Po ďalšej im pokuty odpustili. Žilinský kraj opravil najkritickejšie úseky ciest na Orave za viac ako 2 milióny eur. Medzi Oravskou, Lesnou a Zákamenným položili nový asfalt na nevyhovujúce podložie. Na kompletnú opravu krajská samospráva nemá peniaze.
V súvislosti s alkoholom zomrú ročne najmenej 3 milióny ľudí. Na celom svete sú dlhodobo jeho najväčšími konzumentmi Európania. S novým nápadom, ako bojovať proti tomuto neduhu, prišli anglickí akademici. Ruské sily v noci útočili na Kyjev a iné ukrajinské mestá. Celkovo vyslali takmer 90 dronov, 2 balistiky. Na pódiu prestížneho berlínskeho klubu znel opäť slovenský jazz. V rámci festivalu kultúrnych inštitútov členských štátov Európskej únie vystúpil Altar kvartet saxofonistu Nikolaja Nikitina a klaviristu Ľuboša Šrámeka. Janžurka. Do slovenských kín prichádza dokument o českej hereckej ikone Ive Janžurovej. Režírovala ho jej dcéra Teodora Remundová. Film vznikol v koprodukcii Slovenskej televízie a rozhlasu. V Bachledovej doline dokončujú novú lanovku za viac ako 9,5 milióna eur. Aj vďaka nej tam má vzniknúť Národné tréningové centrum pre lyžiarov. Avizujú aj o niečo drahšiu lyžovačku. Súvisí to nielen s modernizáciou strediska, ale aj vyššou DPH. Žilinskú minizoo zrejme zrušia. Schválili to mestskí poslanci. Podľa nich sú zvieratá v zlých podmienkach. Kontrolóri žiadne pochybenia nezistili. Primátor preto navrhol ďalšie prešetrenie zariadenia. V Novom Meste nad Váhom musia vyrúbať takmer 50 tují. Napadol ich škodca. Vysoké a zelené dreviny vyschli za niekoľko mesiacov. Ich záchrana možná nie je. Krasoň borievkový ničí tuje po celom Slovensku stále viac. Horská záchranná služba je súčasťou rezortu vnútra viac ako 20 rokov a jej začlenenie medzi policajtov a hasičov sa v praxi osvedčilo. Po rokoch sa však zmenila podoba zásahov na horách a preto profesionálnych záchranárov čakajú zmeny. Pridáme avízo na večerný program. Na jednotke pokračuje obľúbená show Pečie celé Slovensko. Na dvojke si môžete pozrieť udeľovanie národných cien v oblasti sociálnej starostlivosti Dobré srdce. Príjemný zvyšok víkendu a dovidenia.